Aj malá náhoda. Oci! Otec, pomal! Nemôže. Vám môže spôsobiť... Otec! Veľké problémy. Brzdy sa tu nepokazili náhodou. Toto je súkromný majetok. Koľko za to chcú? Chcem im spraviť ponuku. Na kúpu tejto reštaurácie. A zrazu si uvedomíte... Ak je vaše jedlo niečo ako vaša hudba, odporúčam znížiť očakávania. Že vám v živote... Po jedinom hlte spozná, či má kuchár potenciál, aby bol skvelý. Chýba korenie. Pardon, prepáčte. Chcel by som sa ospravedlniť za svojho otca. Pretože tá najdôležitejšia prísada je láska. Helen Mirren. Je taký dobrý, ako si myslí. Lepší. V romantickej komédii Láska na Karí. V nedeľu o 20:45 na Pluske.